This is seizure. This is theft. It is treason, at the least. I will have no part of... Zdravím a vítam pri novom Všetko, čo vám uniklo z rodu draka, Zelená rada. Tam mám taká upozornenie na záver, možno sa vám zdá ten zvuk trošku divný, na oprave toho sa pracuje, takže snáď sú videá teraz na kanáli, ktoré znejú trošku divnejšie, sú videá, ktoré budú znieť už lepšie. Názov epizódy odkazuje na túto radu, kde sa plánovalo v podstate okamžite zavraždiť Rhaenyru ako taký veľmi jednoduchý úskok z vojny, do ktorej sme sa práve ocitli. A je to rozhodne riešenie. A nie je to úplne morálne správne riešenie, ale riešenie to určite je. Len má to akýsi problém. Hej, a to, že čelia trošku väčšej presile, by som to povedal. Takže má to svoje diery, ktoré nie sú tak ľahké odstrániť, ako si uvedomíte snáď z budúcich troch sérií Rod draka. Takže ako plán dobrý, ale prevedenie je zložitejšie. A áno, tieto detičky tu sú po väčšine v podstate bastardi ako na Targaryen, aspoň tak to naznačoval seriál, či je to úplná pravda, tak nevieme, pretože George R. R. Martin sa nejako neobťažoval s nejakými detskými zápasmi v blšom zadku, takže to je zrovna vec, ktorú som tak nejak vám postrehol v seriáli. Ak niekto máte nejaký iný názor, tak budem rád za komentár, samozrejme, ako vždy. Krásne vidíme, že Eric Cargill sa stráni tak nejak svojho brata, pretože sa hlási skôr tou ideológiou k čiernym, než k zeleným, naproti jeho práve dvojčaťu Ericovi, ktorých ani sami nevieme rozoznať. Oni majú aj rovnaké meno v podstate, len jedno sa píše s A, jedno s E, takže jeden sa vyslovuje ako Eric, druhý ako Arik v podstate. Koruna, ktorú dostal Aegon, je koruna, ktorú pred ním vlastne mal Aenys napríklad, alebo Maegor Krutý, alebo aj sám Aegon Dobyvateľ. Práve tá koruna, ktorú mal potom Viserys, patrila pôvodne len Jaehaerysovi, ktorý si ho proste len spravil zo zrandy, alebo proste sa mu páčila. Nie. Bol tam nejaký problém. Za našim novým kráľom vidíte takú vlajčku Zlatého draka, ktorá symbolizuje vlastne v podstate budúcu vlajku zelených. Dá sa povedať, že už to je vlastne ich osobné logo. Oni totiž to berú ako svoju štandardu alebo svoju novú, dajme tomu, vlajku alebo mierovú vlajku, alebo ako to chcete nazvať, tak berú práve čierne pozadie a na ňom zlatý trojhlavý drak. Proste to logo Targaryenom zlatom na čiernom. No a to máme tak nejak všetko. Je toho dosť málo, pretože epizódka ide tak krásne pomaly, ťahá vás z miesta na miesto. No a to by bolo všetko z mojej strany. Ďakujem vám, že ste si pozreli túto video. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. Dúfam, že vám nevybuchla hlava po finále. A my sa vidíme zase o týždeň pri ďalšom Všetko, čo vám uniklo. A z mojej strany je to všetko. Majte sa.